Čus! Vítam vás pri ďalšom videu nášho kanála a dnes by som vám chcel ukázať tie najlepšie programy na natáčanie hier alebo veľkých videí. Takže prvým je Hypercamp. To je, keď si ho stiahnete, máte skúšobnú dobu 22 dní a máte tam ešte obmedzený počet minút, 10 až 15 minút. Potom tu je Fraps. Fraps, keď si ho chcete zaregistrovať, stojí okolo 30 eur a máte tam potom skúšobnú dobu 1,5 mesiaca. Freestream Resort je docela dobrý, ale ja ho nepoužívam, ja používam Bandicam. To je podľa mňa najlepší program, aj teraz cez ten natáčam toto video a mohol by som vám dať aj tie stránky. Tak, to je na dnes všetko. Čus! Na budúce video.